je vhodný čas na kúpu? Je to tak, že už to máš uložené v hlave, je to tvoj sen a ide si ho splniť? Určite áno, áno. Tatry sú prekrásne. Rekreačnej chaty či apartmánu? Čo hľadaš? Nejaké apartmánové bývanie, poprípade nejakú chatku, chatu, tak okolo 200-220 tisíc. Tatry ako región nám nechávaš, alebo máš nejakú špecifickejšiu oblasť? Tatra. Vyslovene nie, musí ma to zaujať tá nehnuteľnosť, musí to byť niečo fakt, že zaujímavé. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.